vítam u nového videa a ideme sa natočiť video o karetnačke mojej. Volá sa Majky a idem ho premiestiť na natáčajúce miesto. Takže Majky už je tu a má 1 rok. Krmím ho krevetami, ktoré vám ukážem na konci videa. A dneska som umýval akvárko, ať furt leze za mnou. Dobre. Ešte som vám chcel povedať, že vlastne to akvárko mu čistím raz za 1 týždeň a čo chceš, Majky? Chceš ešte ty krevety? Dobre. Takže tu má Majky ty krevety. No, daj si, však si chcel. Tak to ich tu papá. A ukážem vám aj od nich obal. A ty si pochutnaj a idem sa ti ukázať ten obal. To je ten obal a nie je určené pre deti. Teda není určené pre ľudí, ale samozrejme aj pre tí deti a poď späťky do akvárka. Takže toto už bol asi koniec videa, tak čaute.